Je vtipné, že dávnejšie som ani nevedel, akú nedobrú pozornosť mám. Keď som šiel niečo robiť, neustále mi cinkal mobil, mal som zapnuté zvonenia. Vždycky, keď som bol na verejnosti a cinkol mi mobil, tak som sa cítil cool. Bolo to asi tým, že som bol komplexný z toho, že mi nikto nepísal bežne. A vždycky, keď mi cinkol mobil, tak som sa ukázal stále tým ľuďom, že aha, mne ľudia píšu a preto mi veľa ľudí nepísalo. Možno to bola moja mamka. A len si predstav, že ako produktívny a akú pozornosť som mal, keď som šiel niečo robiť. No veľmi zlú. Predstav si, sadneš si, ideš sa učiť alebo ideš robiť biznis a do toho ti cinka mobil. Tak čo sa stane? Tak ho schmatneš ten mobil, no a ani nebudeš rozmýšľať, schmatneš ho a potom, čo pôjdeš robiť? Začneš budeš odpisovať a potom čo? Pôjdeš na ten Instagram a začneš scrollovať. Takto vyzeral môj bežný produktívny deň. Lebo veľa ľudí si myslí, že sú produktívni, že robia, dajme tomu 3 hodiny, ale pritom z toho robili možno 30 minút. A funguje to tak. 5 minút robili a cinkol mi mobil, začal odpisovať, odpisoval a potom odložil mobil, išiel ďalej robiť na ďalšie 3 minúty, potom mu cinkol mobil, alebo pricinklo mu to, že vyšlo nové YouTube video odo mňa. A tak si zobral mobil a začal ho pozerať na 20 minút, potom ho vypol a šiel znova robiť. A takto sa točil dookola a takto chaoticky to šlo a on reálne urobil 30 minút roboty, ale hovoril, ja som 3 hodiny robil. Nerobil si nič. 30 minút si možno robil, ale všetok ostatný čas si sa len rozptyloval. A presne v tomto videu si rozoberieme 5 krokov, ako vieš si zlepšiť pozornosť, aby sa ti tieto veci nestávali. Lebo ja viem, že ty si chceš zlepšiť tú pozornosť, ináč by si toto video nepozeral. A ja úplne chápem, ak máš nejakú takúto pozornosť a si rozbitý a neustále skáčeš z veci na vec a nedokážeš robiť tú vec, ktorú naozaj chceš. Lebo som bol presne na tom istom mieste. Ale ty určite nechceš byť normálny človek, lebo v dnešnej dobe je to, že ti cinka mobil a že si neustále na mobile, keď robíš norma, ale ty nie si normálny človek, ináč by si sa nechcel naučiť, ako s tým prestať a nepozeral by si vôbec takéto nedopaminové video. Ešte predtým, ako sa dostaneme k tým 5 krokom, prečo by si chcel vlastne zlepšiť tú pozornosť? V prvom rade budeš produktívnejší. Nebudeš skakať veci na vec. Predstav si, že ideš čítať knihu a do toho ti začnú skakať myšlienky o tom, ako si máš ísť vyhoniť, o tom, ako si sa včera pohádal s niekým, alebo o tom, ako potom musíš niečo iné ísť robiť, alebo niečo a nedokážeš sa sústrediť ani na to čítanie a potom si z tej knihy ani nič nezoberieš a budeš len najebaný na seba. Lebo tak to funguje. Lebo my keď nie sme v tej flow, v tom prítomnom okamihu, tak sa nebudeme cítiť tak dobre. Ja to veľakrát tak napríklad mám, že keď robím a začnem sa nejak rozptylovať, dajme tomu, že začnem ešte toto by som mohol urobiť a potom toto by som mohol urobiť a ja to začnem skákať z veci na vec. Keď dajme tomu po 5 hodinách neustále som robil, ale raz som napísal klientovi, potom som išiel strihať video, to som zostrihal, potom som šiel robiť skript na YouTube, potom som šiel odpisovať na komentáre na YouTube alebo išiel na Instagram a tam som písal nejakým potenciálnym klientom a takto som skákal, potom som sa cítil veľmi zle, cítil som sa neproduktívne, aj keď som bol nejak produktívny, ale keď nie si v prítomnom okamihu, lebo o tom je tá pozornosť a tá flow, tak sa nebudeš cítiť tak dobre. Čiže budeš si viac užívať život. Budeš v prítomnom okamihu. Lebo nebudeš skakať z veci na vec. Vzťahy s ľuďmi. Môžeš si zobrať, ako ti má pomôcť to, že budeš mať dobrú pozornosť v vzťahoch s ľuďmi. Dajme tomu, sme my dvaja, rozprávame sa a predstav si človeka, ja som ten človek a ten bude tak na teba pozerať. Tam vidno, že nie som prítomný. Si predstav, že rozprávaš sa, ty si takýto nadšený, celý sa usmievaš, šťastný si, rozprávaš sa s tým človekom a on pozerá takto. Vidno, že má tzv. NPC eyes, že není prítomný v mysli a je niekde úplne inde ani ťa nevníma. A my presne takýchto ľudí nemáme radi. Lebo my ľudia, tak ako Carnegie povedal v tejto knihe, že my ľudia túžime po dôležitosť. A ty, keď vidíš, že ten človek nedáva dôležitosť, lebo ťa nevníma, tak ho nebudeš mať rád. A ešte od toho je to, že ak by si mal takú rozbitú pozornosť a urobil to, že začneš scrollovať na tom mobile, tak by si dal normálne hack. Troška som si to tu rozbil. Samozrejme je to vtip, ale normálne takých ľudí nikto nemá rád. Vidíš, že ani ja takých ľudí nemám rád. A kto by ich aj mal rád, keď ťa nevnímajú. Ale ty tým, že si zlepšíš tú pozornosť, budeš mať lepšie vzťahy s ľuďmi. A teraz sa dostaneme už k tým krokom, ako si vieš zlepšiť tú pozornosť. Vypni si zvonenia. Ako prvý krok to urob. Vypni si tie zvonenia. Ak máš iPhone, tu je taký džinžik a ten len dáš
a už sa ti dá do vybračného režimu. Je to také jednoduché. Keď máš Android, tak si to len tam ťukneš. Čo je tiež jednoduché. Zapnuté zvonenia už som nemal ani nepamätám. Minimálne aspoň 3 roky ja nemám zapnuté zvonenia, lebo ich ani nechcem mať. Minimálne to teraz ako prvé musíš robiť. Ak si to ešte neurobil, ja počkám. Ja si tu, pozri sa, ja sa tu sadnem, budem tak pozerať a čakať, kým to neurobíš. Si to urobil? Ak si to ešte neurobil, tak nepozeraj ďalej toto video a urob to. A ide o to, že ty keď si vypneš tie zvonenia, tak sa ti pozornosť lepší. Už som tu hovoril na začiatku, že keď ti cinkne mobil, tak ťa to rozptýli. Ono to bude vyzerať nejak takto. Robíš na notebooku a zrazu cink. Proste bez hlavu skočíš do toho a ťa to rozptýli. A minimálne aj keby si neskočil bez hlavu do toho, tak bude sedieť to, že ty robíš a zrazu cink, sa pozrieš a ďalej robíš. Ale už ťa to rozptýlilo. A už si sa hodil z tej flow vonku a musíš sa znova dostať do tej flow a do toho prítomného okamihu a riešiť tieto veci. A možno popri tom, ak začneš robiť, začnú ti myšlienky. A kto mi písal? A čo keď to je niečo dôležité? A čo keď to a to a už si piči. Takže ako prvý krok, ktorý si už urobil, a ak si ho neurobil, tak ani nepozeraj môj kanál a môj mi zruž odber a chod do piči, keď si ešte si nevypol zvonenia a my sa dostaneme k ďalšiemu kroku. Daj si režim nerušiť. Je to od toho, aby ťa nerozptylovalo, kým robíš nejaké potrebné veci. Dajme tomu, máš sa učiť do školy, maj zapnutý režim nerušiť. Ideš robiť, maj zapnutý režim nerušiť. Ideálne, aby si ho mal zapnutý non-stop, aby si nechodil na ten mobil a nerozptylovalo ťa nič. Ja ho mám zapnutý aspoň 4 mesiace. Možno to už bude 5 mesiacov. Ja to ani nepočítam, je mi to jedno. Ty keď mi zapnutý režim neruší, tak ti neskačú správy a nemáte to ako rozptýliť. Takže ak si teraz nenastavil ešte režim nerušiť, tak si ho zapni. A ako to vieš urobiť, je to jednoduché. Prídeš na iPhone, vyhodíš si tú lištu, tam dáš režim nerušiť. To isté aj na Androidoch. Je to úplne jednoduché. Trvá to možno 1 minútu, ale zlepší ti to tak produktivitu a pozornosť extrémne. Tak to urob. Môžeš si hovoriť, ale keď mi budú ľudia volať, ako zistím, že mi volali? To je celá pointa, tí ľudia sa ti nemajú dovolať, keď robíš. Ja mám teraz zapnutý režim lietadlo, mám vypnuté Wi-Fi a mám ešte do toho režim nerušiť. A nikto sa mi nedovolá. Je síce 7:22, ale ja nebudem riskovať to, že mi tu začne zvoniť mobil a niečo ma rozptýli. Vôbec. To nemôžeš tak robiť. A od toho to je. Ak potom budeš chcieť napriek tomu odpísať tým ľuďom alebo im zavolať, tak im zavoláš alebo odpíšeš potom, ako dokončíš tú danú vec, ktorú si mal urobiť. Ideálne, aby si bol non-stop zapnutý režim nerušiť. Dajme tomu, bude 7 hodín večer, tak si vypneš ten režim nerušiť, ani si ho nemusíš vypínať. Proste pôjdeš na, dajme tomu, Messenger a odpíšeš tým ľuďom. Alebo sa pôjdeš pozrieť do neprijatých hovorov a tam zavoláš tým ľuďom. Ak náhodou budeš nadávať, že ak čo keď niečo dôležité, tak tam si vieš nastaviť, že ktorí ľudia sa ti vedia dovolať. Na iPhone minimálne. Dajme to, má ti mamka zavolať, zapni si ju, že tebe vie dovolať sa. Sú nejaké výnimky, alebo dajme tomu, ak si otec. Neviem, či ma niekto taký sleduje, ak napíš kľudne do komentára, tak si vieš na svoje deti nastaviť, že by sa ti vedeli dovolať. Ja som si presne všimol, že ja keď som si zapol režim nerušiť, môj čas na Instagrame sa znižil aspoň 10 krát. Zapni si grayscale, takzvaný sivý režim. Čo je to? Ide o to, že náš mobil je celý farebný. Vidíš, máš farby pravdepodobne, keď si na tomto mobile. To znamená, že pôjdeš do nastavení. Na Androidoch je to vo vývojárskych nastaveniach a na Apple alebo iPhone teda je to jednoduchšie, lebo tam stačí povedať len Hey Siri, turn on grayscale, ona ti takto zapne. A nastav si to teraz. Ja tiež počkam. Už to máš? Dobre, tak teraz si vysvetlíme, prečo si to urobil vôbec. Ide o to, že aplikácie sú naschvál naprogramované, nadizajnované presnejšie, aby ťa rozptýlili a ty si na ne ťukol. A ty tým, že si vypneš tie farby, tak ťa to nebude rozptýlovať. Nebudeš mať ten chtíč ťuknúť na to, lebo to bude sivé a bude to také bez života. Ak máš problém si vybudovať zdravé navyky a odstrániť tie zlé, alebo sa nevieš udržať v procese, tak presne od toho je tu môj habit coaching, kde tieto veci rozoberám a riešim. Vieš si so mnou dohodnúť orientačný hovor, link na ňo nájdeš v popisku. A my sa dostaneme k 4. kroku. Nechápem, ako je možné, keď ľudia robia, že majú pri sebe mobil. Si predstav, že sedíš za notebookom a robíš niečo a do toho máš vedľa seba takto položený mobil a tu je a ty tak na ňo pozeráš neustále. Ako chceš byť potom produktívny? A nebode ešte, keby si neurobil ani jeden z týchto krokov predtým a zazvonil ti a ty si ho zobral a začal tam robiť kokotiny. To je jeden z veľkých dôvodov, ak by si len tento krok splnil a dal ho preč dozoru, tak by si už bol 8-krát produktívnejší a pozornejší.
Napríklad ja svoj mobil nenosím vôbec vo vrecku. Tým pádom sa nájdem niekedy aj v to, že nemám vôbec mobil pri sebe. Idem na vecko, nemám mobil pri sebe. Idem sa nájsť, nemám mobil pri sebe. Z hľadiska toho, že nebudeš mať mobil pri sebe, tak nebudeš na ňom tak tráviť čas. Takže ideálne daj si také pravidlo, že mobil už nikdy v živote nedáš do vrecka v teplákoch. Môžeš sa dať tomu do mikiny, do vetrovky alebo ho držať v ruke, ale nikdy ho nenecháš vo vrecku už. Lebo je väčšia pravdepodobnosť, že potom budeš na ňom tráviť aj viac času. To si všimol, že keď som prestal nosiť mobil vo vrecku, prestal som tráviť toľko na ňom. Ešte viac som netrávil na ňom čas. Ani som ho nemal pri sebe už. Začni meditovať. Ešte predtým, ako začneš nadávať, tak zlepší ti to pozornosť. Tým, že si meditoval možno raz v živote na 3 minúty, tak to neznamená, že ti to nezlepší pozornosť. Meditácia je dlhodobý proces, ktorý ti v podstate zlepší tú pozornosť. A prečo to tak funguje? Ty keď medituješ, zavrieš tie oči a začneš sa sústrediť na svoj dých a sústredíš sa len na to, tak tvoje myšlienky samozrejme odídu. Ale keď príde tá myšlienka, lebo o tom je meditácia a tie myšlienky budú chodiť, tak ty ju zobereš, chytíš, odstrániš. A to sa bude diať potom aj keď budeš robiť. Lebo ako to funguje? Ja robím na notebooku, píšem, dajme tomu skripty na YouTube a mne príde myšlienka. A ja si poviem, do piči, odstránim ju a ďalej si sústredím na tú danú vec. Čo robím? A dajme tomu aj keď sa rozprávaš s človekom. Rozprávaš sa s človekom a začne na teba chodiť nejaká myšlienka, ako ty sa potom pôjdeš dobre vysrať na záchod, lebo ti treba. Ale ty ju zoberieš, odstrániš, že budeš sa sústrediť len na toho človeka a nebudeš na ňu pozerať ako NPCčko pojebané. Ak nerobíš ešte meditáciu, tak ju začni robiť. A keď nevieš ako na to, čo máš a ako kde, tak som na to točil YouTube video, tak ti ho určite odporúčam si pozrieť. Zaujímaš sa viac o seba rozvoj? Nevieš si nájsť ľudí okolo seba, ktorí sa rozvíjajú? Alebo potrebuješ nejaké rady od ľudí, ktorí na sebe makajú, alebo dostať rady priamo odo mňa, tak som založil po novom Discord server, kde je komunita ľudí, ktorí na sebe makajú a rozvíjajú sa. A ako bonus tam dostávaš audio a video mentoring a rôzne PDF dokumenty, tzv. Cheat sheety, najmä tomu, ako sa presne baviť s nekvalitnými ľuďmi, ako prestať s pornom, aj cheat sheet pre spánok som robil. A to všetko dostaneš zadarmo. Link na ho nájdeš v popisku. A ak si stále nie si istý, že či by si mal so mnou dohodnúť orientačný hovor, tak si vieš pozrieť moje testimoniály, ktoré mám na Instagrame. Link na môj Instagram nájdeš taktiež v popisku. Ale ak už ťa nebaví stále sa vrácať k zlým navykom a nevieš si vybudovať tie dobré, alebo máš problém s produktivitou, tak si so mnou dohodni ten orientačný hovor a tam by sme všetko prebrali. A ja by som ti všetko vysvetlil. Ako bude fungovať naša spolupráca a tak ďalej. A nezabudni, takto nakoniec. Dúfam, že si urobil všetky kroky, to je jedna vec. Ak si to neurobil, tak daj si facku a všetko je o pravidelnosti.